Neviem, ako to bolo u vás doma, keď vás niekde mama vyprevádzala, keď ste boli ešte deti, alebo keď naši niekde odchádzali, napríklad na večer, tak išli inštrukcie. Toto takto, alebo keď sme odchádzali my, tak mama balila veci, toto na to. A už v takom bolo vidno to takú tú ustráchanosť, takú materskú, že aby to všetko tam bolo na poriadku, tak teraz vám to všetko musím vysvetliť. A vysvetľovala ako plyn a že skontrolovať a potom má zamknúť dvere, keď pôjdeme a teda. No a čo si také podobné prežíval Pán Ježiš, keď už vedel, že bude odchádzať z tohto sveta. A má vnútornú potrebu prichystať učeníkov na to obdobie, keď tu už nebude. A z tohto obdobia sú veľmi pekné pasáže zachytené práve u Jána, kedy tak pekne vidno, že Ježiš už ako si necháva to, čo robil tu na zemi a chystá učeníkov na to, čo tu bude, keď tu nebude. Hej. A vtedy začne Ježiš veľa hovoriť o Duchu Svetom. Dokonca niekde v evanjeliách je to, že a doteraz som vám o tom nehovoril, ale teraz už prišiel ten čas, kedy vám o tom musím povedať. Hej. Keď príde Tešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, on o mne vydá svedectvo. Ale aj vy vydávate svedectvo. Začne hovoriť o Duchu Svetom a začne hovoriť o svojom utrpení, začne hovoriť o tom, že tí, čo v Neho uveria, budú trpieť a vyzýva ich k tomu, aby sa nepohoršili. A hovorí, toto som vám povedal, aby ste si spomenuli, keď príde tá hodina, že som vám to hovoril. Pripravuje ich na tú budúcnosť Ježiš. A celá tá budúcnosť je vlastne spojená s príchodom Ducha Svätého. A Ježiš ide až tak ďaleko, že keď im tieto veci hovorí, tak im povie, to bude zajtrajšie evanjelium, ale je to vlastne pokračovanie tejto istej reči, ktorú má Ježiš, a on im povie, je pre vás lepšie, aby som odišiel. Inak Duch Svätý nepríde. Neviem, nakoľko vedeli toto učeníci prijať, ale ak im takúto vec povedal, a myslím si, že učeníci, ktorí boli s Ježišom a ktorí s ním chodili, tak považovali Ježišovu prítomnosť tu na zemi za najdôležitejšiu vec. Myslím si, že všetko viazali na Ježiša, príchod Božieho kráľovstva, obrátenie Izraela, všetko viazali na Ježiša. Zrazu Ježiš začne hovoriť o svojom odchode a ešte im začne hovoriť, že to je dobré, že odchádza. Lebo keby neodišiel, Duch Svätý by neprišiel. Ježiš vlastne vysloví, že pre vás je Duch Svätý oveľa dôležitejší ako moja osobná prítomnosť. Aká to musí byť teda dôležitá realita, keď sám Ježiš tohto ducha a jeho prebývanie v nás uprednostňuje pred svojím prebývaním tu na zemi. Je pre vás lepšie, aby som odišiel. Je to aj pre mňa tak? Je Duch Svätý, tretia božská osoba, v mojom osobnom živote takýmto dôležitým? Lebo Ježiš jasne ukazuje, že to je nesmierne dôležité. V jednom inom výroku Ježiš povie, že ak povie niekto niečo proti synovi človeka, hovorí o sebe, odpustí sa mu to. Kto by sa však rúhal Duchu Svätému, tomu sa neodpustí. Zase ako by Ježiš týmto výrokom hovoril, ako keby postavil prítomnosť Ducha Svätého ponad seba, že to je dôležitejšie, tento duch, ako keby aj Ježiš sa staval do pozície, že aj sem som prišiel len preto, aby vám tento duch bol daný. Aká to potom v pohľade Ježiša samotného musela byť nesmierne dôležitá vec, že tí jeho učeníci toho Ducha Svätého príjmu. Ako to potom musí byť pre nás dôležitá vec, aby sme my jeho ducha prijali.
Lebo Ježiš sám hovorí, že to je dôležitejšie ako jeho fyzická prítomnosť tu na zemi. Je to lepšie, hovorí. Prosme tohto Ducha Svätého. Ja som vás na začiatku svätého omše vyzval, aby ste prosili za Roberta. Nie len za neho. Prosme za cirkev. Prosme za seba samých. Aby sme boli tomuto duchu otvorení. Lebo podľa Ježišových slov je to nesmierne dôležitá vec. Aby sme my boli prijímateľmi tohto ducha a aby sme žili pod vplyvom tohto ducha. Aby tento duch v nás prebýval a aby sme my mu boli poslušní. Amen.